Servus, bráško. Ještě někdo? Tady, a zatím iba jeden čet. Ok, asi iba jeden. Nie, Kristian, dvaja snipy. Takže dvaja snipy zatiaľ. Uvidíme, a už možno tu bude ďalší. Á, iba dvaja. Dal si nabín, tak zase nemal to. Jak budu pochodit, že budu krát stream, tak budu zbavený od brášky. Delay? Nah. Green ma snipol. Tak to ten klip poslať? To si pozri. A tak by to nič neoblivnilo, aj keby som mi zabil obi dvoch, ale rozumieš, že to je jaká pičovina sa to stane. Škoda, že sa tu 2 týždne nehrá nič iné? Dneska som prišiel singla, či blázen. Iné. Musel mi najebať tú hlavicu. Hello. Hello guys. Hello. Nice, suka, bled. Good job guys. Hello guys. Chcel mu MPčku, ja som kokot. Hello Corbin Dallas. Hello. Corbenos. Corbenos! Kill them all. Something me. Clear. Of course! 15 HP, one. Something, guys. Low HP, both. Bomb has been planted. Yeah! Športový komentátor, ticho. Zatiaľ 2-0, aby sa to dneska ešte nebolo, ešte sme dneska nevyrovali 2-0, nikdy. Prvýkrát, rozumieš? Poprvé, koľko vydrží baterka v iPhone? Ja neviem, 2 dní. Ja som nikdy mal 100% baterky, lebo vždy, ja to vždy držím pri takých 5-6%. To je moja obľúba. Lukáš, dvo stream sniper, tu mám, jeb na to nevyprávaj nič. 13 mini? Pro mám. Ups. Smoke.
sam dement. Kristián! A že použiješ, neviem. Vyraz si po zemnú hru? Nie, tri prejí, pozbávame. Bang. Predáme teraz, tak chlapci, asi sa učíme, lebo 8 vyhrá remis nestačilo, tak 3 budú stačiť isto. Chápeš? Jak vieš, čo ty myslím. Smoke long. Not coming. What? Something short. Is. Short course. Something mid. Prohnila výher, presne tak. Good job! 3-6, čo s tým, chlapci? Famas? Famas či brokovnica, podľa toho, kam pôjdu. No money, brother. No problém. Čo zoberiem ti, kokoček? Toby, ďakujem. Ja si to nesekol? Uvidíš, keď to sekne, uvidíš to. Zamrzne celá hra. Ale čo? Zabři ho, poplešoune! Zdravím všeky čubiny. Haps. Banana. Haps. Kto to je zas? Kristián? No jasné, Kristián. Čo si robí? Preto si pušoval, ja som myslel, že na retake s tým môjim, vieš, keď to pušoval on, tak hovorím, že tak pometám, ale bál som na to, hovorím, že tyko, hlavne prebiehal príbeh z prvého kola, hovorím si, alebo z druhého, či ktorého to bolo a... Ako môžem už si kúpiť niekedy zbraň, kurva fix? Už by som chcel zbrančet.
Kúpil si nový tabak, hovoríte, že kúpulka chýba? Reklamačka. He's outside. Prečo sa mi zdalo, že som tam videl tú krabičku vyjebanou? Som debilný? Zas 1-7, že ja keď dám eko teraz, tak aj ďalšie kolo nebudem mať zas emku, chápeš? To som ešte mal zbrančen a to je 6 kvôl in. Musíme takto, chlapci. To som nečekal, že to nedáš, fakt. Počúvaj, Kristian, chovíš do píče, prosím, de fakt. Ty jeblý kokot. Aj, bože môj. To dá. 5 hlav. Skoro. Už vada som kotku, že nevidíš, vieš prečo? Lebo už boli náčku, vieš, a ešte blendovať. Tak si hovorím, že kokot, hľadám, ideme pomôcť, nie? Nie. Ja nemám nákup zastred. Ja dávam eko. A oni ďalšie kolo nebudú mať nákup. Oni forsujú. Môže mať M-ku? Aspoň raz. Čo to je, Maťo? Bam stále. 50 mečko. Sam dymi. Two second, Bombay, Volva. Just the boy. Side B. Bombay. Preto ma to nerieši? Ale keď sa bude nudiť, tak môžem takto pustiť na YouTube isto. Pekne. Nebola tá bomba? Na to spavne?
Že by som ich nemal sledovať, že? Do pičky som mŕtvý aspoň. Pekne. AVP. Pekne. Ty kokos, dobre. Že prvýkrát zbraň, 8 kolo či viade, pomeď. Hej, trhne Hula, hej, tiež mi to robí. To trhanie vyjebane, my to máme zle. Zatiaľ to je dobre. Zatiaľ je to dosť, že pohode. Skúsim bez tlmiču, že? To je teraz lepšie než po nerfe. Hej, môžeme ísť na helke, ísť potvárať nejaké bedniče, ak nám niečo padne nejaký nožiček, kde sme mohli spraviť súťaž pre vás. Hej, môžeme, môžeme. Len oni povedali, že tam je podmienka, ak mám robiť takú súťaž, že tam musí byť 15 dní, vieš, že dlho bude trvať. Why smoke? To bol zase Christian pojebaný. Zase Christian s tekom. Čo mi dal? 60 HP. To čo mi dal za píčovinu zas? Strel, boom. To hnal púšil do toho smoku. Oh. Hej, Miro, dvaja, sa proti mne Slováčci. Krozli, sa nie ľubí? No je ďakší? Grenade out.
Čiže oni boli všetci v saťarne v pite, to sú blázni. Ide doplniť francúzsku súpisku, lebo... Nesilno prečítať, čo to malo byť? 16-10? Čo teraz? Forsíček, čiže spravíme? To vypadá zle, kamoško. To vypadá zle. 6-5. Počúvaj, prvýkrát som to vytiahol, Kristian, ty jeblý kokot. Choď do piče už. Hra solo? Hej, štandard. Pekne. Settingov streamer mod, čo to robí? Čo to dáš? Dobre, dva vera to môžu dať. Plantoval. Zipoval. Čiže nemám zary? Nemám, už mi to už to ani neprekvapuje, vieš, lebo už každú hru sa to deje, vieš, že tu je proste Slováci proti mne, takže... Čo mám robiť, ty kokot? Čo mám robiť s tým? Zatiaľ 3 prehry po sebe slza. A dokončíme ten singlač. Zomreli mi per dvaja. Obrvá sme prehrali, hej. Čiže Steiner, alebo... Ok, zvore, dáme emečku, defusky, smoke, flash a poďme na to. 14. decembra Avatar 2 premiéra, budem ti mlaskať za ušami. Koho sa teším. To bude taká jeba, dúfam teda. Porádne 3Dčko konečne. Zážitek. Jasné, že dáme stále ten kokot, chápeš to? On vie všetko. Jeblý kokot už fakt. Jeblý kokot fakt. Oh, sorry, Thomas. I'm picking banana. Throwing grenade, throwing flashbang. Incendiary out. Throwing fire. Grenade out, throwing fire. Flashbang. Grenade. What you like? Putting up a smoke. Throwing flashbang.
Mám bolor. Last? Good job! Ešte jedno kolečko. Overpad sme prehrali. Tri prehry posledne máme, chlapci, dneska. Iba tri. To mal byť ťažký hit. Ja môžem zabývať ďalto, keď to môj prešiel. Ako je som zlakol tu kokoľ. Pekne, pomeček, pome. 9-6, môj blázen, pome. Ja som rád, že vypli nás dva, popravde. Čo to je nudná mapa, je na pozeranie na všetko. Po tejto deň zahrávala Wreckfest, kamarátko dneska bojeme s CS-kom jak hovado, chápeš to, však úplne... Po tých troch hrách som normálne ti hovorím, že na sklonku života. Gulaši, ďakujem veľmi pekne a Peter Sonis 2 Bčka, ďakujem. Peknúť prebijanie a pozri sa. Too long, right? Takto mi to vyšlo, čec. Yeah. One more long. Good job. Dobre, že sa pomôže. A to bolo dobre, lebo my išli do sajtu, ja som mi tam zažoval dvoch, čo to bolo popiči. Keby sa nám nebol, tak išli priamo do sajtu. To bolo dosť dobre. Rest dobrý nick pre resto druhý, ak sa voláš Filip. Filip the resto druhý. Najlepší nick, čo môžeš spraviť. Je tak, chat? Short one, short one. Thank you.
nemyslel, že zabili toho dementa. Bol asi na ňom. Vanlong, Lazlong. Strýco Filip si objednal v remise vypražaný sír? On za mne dal burger? Čože? V remise? Koľko taký pre-fire. Tady sa hrám nejdeš výhrať, som pochybovač. Dúfam, že výhram, kamarátko. Bolo na čas, že 3 sme prejebali. Čiže po tejto hre dáme chvíľku pauzu, pustím nejaké video, alebo niečo, ja si spojím vedľa na barách pre jedlo, dobre? Tu som si to nie dojedol. A ešte by to chcelo čosi zjesť. Takže budem tu 6 minút chýbať. Ale i sa to prežijete. Že overrated remisky si kapet. Môže byť tu či môže? Že ma žere mucha za ním. Left, bro, city left, city left. Vo VR-ku, nie? Že to musíme byť aspoň 10 vo VR-kách do piče, nie také jednoduchých zónach, vieš? Forty, zi za tvojich 10 mesiacov, sa Brian, 47, ďakujem ti. Ouch. Sorry, man, sorry. Option. Jasné. Jasné, Gregoris. Že ma to vlastne môže zabiť, že na tejto mape. Legendárny horel bude čo skoro. Kamuška, ešte dneska dostanem ten globál, ako ti hovorím. Ešte dneska.
Ups, ups. Ups, ups. Kokot vyjebaný, že tam je môj do piče. Pekne. Sorry, man. No problém, brášku. Zvykol som si hrať s kokotmi, že Miro? Ajajaj. Pravda, ja rašili, aby som dal skôr pistácie teraz. Nemám tu nejakú kolu alebo niečo? Kolu, ja mám bonusy, ale mám tu Pepsi. Pepsi Max. Chce niekto drop? Kešu alebo kešu, vieš, že nemusíš hlúpať, to je pravda. Pepsi Max win. Zvane trolíš? Ja sa snažím, kamošku, len ti hovorím, že nie je tohle také jednoduché. Prečo som pušoval ten smoke? Tento jeho cross je aký? Čiže je lepšie než ten môj? Mám to skúsiť? Orange? S tým to bude padať, myslíte? S takýmto miniatúrnym? Čo ja sa kodujem filter vyjebany? Rezniem teraz, kto robil prieskum, že skovoli ti reálne rýchlejšie rastú nechty? Tiebe. Tak potom Charlie za spolu sú kofoláči. Tie orlie prsty na nohách, čo majú. Čo sú lenivý sa ohnutý kotok nechtom na nohách. A v hnilých podmienkách to rastie najlepšie, vieš? Ty si ho kus vieš, znekúšam nechty, jedeme to nechutné, absolútne. Tenhle efekt už by si měl nechat na pořád tento. Mali, že dajte někdo prosím vás nějaký ony? Nech to zmizne. Tady kofola je humus, hlavně ta chuť. Hlavně ta kofolacká chuť je humus. Ok, tento cross check, tento cross. Čiže sa na dvoch. A pardon. Pekne. Jaj, počkaj, ať uvechuj za zbroj monster. A čo je na ňom? Ide ešte či do piče už. Nejdem, nie. Len pustím nejaké video, či nás skúšim vedľa na barák pre jedlo. A pokračujeme. Kde mi drobil? Thank you, brášku. Longer shot. One is close. Booster shot. Okay. Three on it. One booster shot. Side B.
ti. I can wait. Do you smoke or what? Yeah. Lež over, lež over. I smoke ruins, I guess. Okay, do it. Mulling what? As you... On his arc? Shit, smoke ruins, who threw? That's enough. To on vybehol smoke, zajebal nás dvoch ako jebeti na hlavu. Toto nie je. Škoda, škoda. Paniko? Yep. You can smoke short and go long. Okay? Can go maybe. Second mid today. Yeah. Let's go. Čo mám k jedlu? Losos, vajíčka, rýžu. One site, one library. Takže jednotečku z USPčka. Ty môj blázen. Pekne, jedna vedla, jedna veda. Dá to, že? Dá mu jednotku, či nedá? Upálí mu hlavu? To jak sa na mňa kúkal? Počúvaj, chodite do piče, fakt. Čo ti jebe? Trápny kokot. Si ma raz zajebu, čo tu štikajú. Tak to je fakt posledná pozíčka, kde by som ho čakal, ty kokot. Fakt, že úplne najposlednejšia. Vanej. Pozor sa, ako týto je kdo? Počkaj, mi nehovor, že taký kok ako ja. Ty môj blázen. Takýto pokok si dali. One banan, one city. Yep. Rainbow Six placementy, tak musíme dohodnúť Mira a Chalo, že by sme dali jeden stream placementy v Rainbow Six, to by som išiel, ty kokos. I can drop. To som jak dlho nehral. Možno spoluprácu máme stále. Povedz 3-3. Pardon. Ricivy 3, čači. Takéto pičoviny fungovali kedysi, čo teraz vlastne funguje medzi mladými na školách a tak, alebo ja, to bolo škôlka alebo v škole, takéto stupidity. Vieš, že poťahne ma za prsa, prdneš si a takéto pičoviny. Teraz len drogy a TikTok a velo.
Jak myslíš, že najmladší chalani alebo dievčatá žijú veľa a podobné pičoviny? 14 fragov, dosť. Do Edenci, neviem. To fungovalo až škôlka, si nepamätám presne. Ale vieš, že si pamätám, keď fungovali, že si rozobral pero, alebo si mal proste tú flusátka. Vieš, že si naslintal, všetci sme mali servitky a naslintal si guličku a flusal si to. To bola taká jeba, kamoško. A potom, keď sme boli páni, tak sme donesli proste normálne 20 cm one, buď z hliníku, alebo z niečoho. Trúbky. A to bolo... To keď si niekomu lúpol poza ucho, konečná. Prečo chýba last? Chcete sa napojiť? Ty si do školy nechodil? Ty si drž píču! Čo, dávaš ešte jednu pauzu? Jak Siri, ja to by som nechcel. Vôbec tak, by som to hovoril, ty idiot. Dobre, poďme ešte teraz vyskúšať posledné kolo. Skončíme pre to jedličko, pozrieme čo si a môžeme pokračovať s niečím. Možno dáme ďalšie CS-ko, popravde. Takže 4v4. To bude dobrý. Že už som mal teraz zájavil niekto? Boiler, to čo je za pozičku, ty môj blázen? Na čo to dohráš? To je najlepšia hra. 2v3, pomoň. Počúvaj, Kristian, ešte raz takú pičovinu napíš, ty skurvenče. Ty zlomím nos. Skurvený stream sniper, chápeš? Ťa tu normálne zabíja, ty kokot, prefiruje ťa, zabíja ťa do kolečka jak kokot. A ešte tu vypisuje sračky, chápeš? To je najväčšia drzosť, čo môže spraviť. Ty blbečku. Dal Zeusom? Skora! Dobre, ďalšiu. Ale, chvíľka pauza, čet, rozdáme body, jak nejaké sú. Či to nevideli, čo sa stalo, to vám rád ukážem, čet, si tu sa rád pochválim, čo to vlastne udialo, divajte sa.